Dobrý deň, som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV Joj. A v dnešnom podcaste 24 sa budeme venovať téme nenávisti na sociálnych sieťach, ale aj dezinformáciám a hoxom. Mojou hostkou v štúdiu je Martina Bolibruchová, ktorá, ktorú môžete poznať ako hlavného komunikátora zo Zmudry. Dobrý deň. Martina, ako sa u vás menila situácia pri tvorbe obsahu od momentu, kedy sa začal konflikt na Ukrajine? tak v prvom rade tvoríme oveľa, oveľa viac obsahu, lebo tých tém sa objavuje každý deň veľmi veľa, tých otázok od ľudí chodí každý deň veľmi veľa, čiže tie prvé dni som ja osobne spala 4-5 hodín každý deň a non-stop som vysiela na všetkých možných médiách a sledovala situáciu, hľadala informácie a tak ďalej. Čiže v prvom rade tvoríme oveľa viac obsahu a dostávame oveľa viac správ a dostávame aj oveľa viac hejtu, s ktorým sa treba nejakým spôsobom vysporadúvať. A možno by som sa zastavila na začiatok pri tých otázkach. Na čo sa ľudia najčastejšie pýtajú? Je to úplne rôznorodé, ale v prvom rade by som to asi zhrnula do takej kategórie, že základné otázky, ktoré im nie sú jasné. Čiže zo začiatku to boli veci, ako prečo sa nezapojí NATO to do konfliktu, alebo keď Ukrajina podpísala tú žiadosť o vstup do Európskej únie, tak nám chodili otázky od toho, že či teda už teraz sú v Európskej únii automaticky, či my sme tým pádom tiež v konflikte, či naši muži idú bojovať. Čiže um, sú to akoby také otázky úplne jednoduché, základné, ktoré ľuďom nie sú jasné a ktoré v nich potom vzbudzujú nejaký pocit neistoty a chcú ich vysvetliť. A nakoľko spoločnosti, ale aj v rámci tých otázok, ktoré dostávate, nakoľko tam rezonujú napríklad aj tie hoxy a dezinformačné správy, na ktoré napríklad upozornila už aj policia? Ľudia sa nás veľakrát aj pýtali, že ktoré zdroje majú sledovať a podľa čoho majú spoznať nejaký seriózny zdroj. Čiže je cítiť, že v tom majú trošku chaos, ale vždy lepšie teda, keď sa opýtajú, ako keby mali iba slepo nasledovať nejaké hoaxy. Častokrát nám aj posielajú nejaké hoaxy a chcú od nás, aby sme im vysvetlili, či je to pravda, či to nie je pravda. A keď už ste teda spomínali tú, tú policiu, tak ona teda odvádza tiež obrovský kus veľmi dobrej práce v tejto téme a je veľmi dobré, že každý deň updateujú tie tý zoznámy týchto nebezpečných stránok a nám samým to potom veľmi pomáha, že vieme tým ľuďom poslať link na nejaký zdroj od policie a vieme, že to je naozaj dôveryhodné. Z môjho pocitu, aj ktorý vlastne vnímam z okolia svojho priamého, je ten, že... Najmä možno starší ľudia, neviem povedať, aké je to pri tej mladšej generácii, ale najmä e, mladší ľudia sú tak isto náchylní veriť, e, povedzme to, nezmyslom tak, ako napríklad staršia generácia. Nie som žiadny nejaký sociológ, čo by mal na to konkrétne čísla a percenta, čiže to skôr súdím nejako z našich skúseností a už sa tejto téme teda venujeme od roku 2018, takže, takže ich máme celkom dosť. A Uh, akoby nevnímam až taký generačný rozdiel v tom, uh, koľko, koľko percent tých ľudí verí dezinformáciám. A myslím, že pokiaľ sa niečo akoby že zásadné nezmení napríklad na školách uh, a v tom, v, tom nejaké, v tom vzdelávaní mediálnej gramotnosti a v kritickom myslení, tak, tak to akoby, že, že bude, bude sa tak prenášať z generácie na generáciu. Uh, avšak pomaly to našťastie teda vidíme, že sa to mení. a Začalo sa to už počas teda koronakrízy a teraz táto vojna opäť túto té tak, tak vo veľkom otvorila, že tie dezinformácie ho si treba riešiť. Takže, takže čo sa týka generácií, um, asi sa nedá povedať, že, že kto je na tom horšie alebo lepšie. Zkrátka sa to musí zobrať od mladých ľudí a zmeniť sa, Zmeniť to už v tých školách. V akom veku vy sa venujete teda aj projektom, pri, pri, pri ktorých pomáhate aj na školách? Venujete sa už napríklad aj žiakom prvého stupňa? A dá sa to? Uh, určite sa to dá. Dá sa to už aj pri škôlkaroch. Uh, my sa im teda nevenujeme s múdrymi. Začíname so staršími základoškolákmi a potom hlavne so stredoškolákmi. Ale ako sa hovorí, tak vždy, že keď napríklad dieťa rastie a meníme mu veľkosť trička, tak, tak sa dá prispôsobiť aj spôsob, akým sa rozprávame o daných témach s deťmi aj s úplne maličkými. Takže určite sa tejto téme dá venovať už od malého malička. Možno otázka, ktorá bude znieť je jednoducho, ale je asi zložitejšia, prečo sa práve u nás dezinformáciám darí tak dobre, ako sa im darí. Hm, je, áno, je to, je to zložité. Uh, ani si nie som istá, že či, že, či my sme nejaká veľká výnimka. Uh, problémom je teda chýbajúce nejaké, vzdelanie teda na tých školách, určite. A potom je problém aj to, ako sú tolerované tie dezinformácie, že nevidíme nejaké exemplárne príklady potrestania na súdoch alebo nejakého vysloveného odsúdenia, že je to ešte také úplne v plienkach. Mám pocit osobný, že policia teraz už niečo takéto rieši a že v blízkej dobe to uvidíme, čo by mohlo veľmi pomôcť aby ľudia teda naozaj získali pocit, že, že to nie je iba tak šíriť nenávisť na internete, ale je to naozaj sný problém, za ktorý môžu byť aj potrestaní. spomenuli ste, že v zvýšenej dávke nenávisti v súvislosti s tými vojnovými témami čelíte aj vy. Viem, že im čelia aj médiá. Dokonca aj my sme postupne pristúpili k uzamknutiu komentárov, teda, že nebude naše príspevky možné komentovať, lebo tá nenávisť je pomerne veľká. Je to nálada v spoločnosti alebo je to aj nejakým spôsobom organizované? Um, verím, že nálada v spoločnosti to nie je, aj keď je to veľmi náročné posúdiť, keďže každý žijeme v nejakej svojej bubline a neviem to posúdiť úplne objektívne, ale uh, častokrát mi tak preblíslo hlavou. Uh, posledné dni, lebo som si na ruksak dala ukrajinskú um, stužku a preblíslo mi hlavou, že či náhodou na mňa niekto nezačne kričať alebo mi nadávať, ale hneď som to tak akoby, že v hlave zahnala preč. Čiže osobne si ešte nemyslím alebo sa nebojím tej všeobecnej nálady spoločnosti a verím, že sú to nejakí iba kričiaci jednotlivci, ktorí sú veľmi hluční. Ale zároveň k tej druhej časti otázky, Som, keďže správujem naše sociálne siete, tak som veľmi jasne videla, že, že je to do, do nejakej miery organizované. Že prišli napríklad uprostred noci, prišlo 20, 30, 40 komentárov naraz z rôznych profilov, ale v podobnom duchu. Takže neverím, že je to nejaká náhoda a aj odborníci teda tvrdia, že sú to platení, organizovaní ľudia. Vieme nejakým spôsobom povedať, že odkiaľ títo ľudia prichádzajú a kto ich pláti? Asi by som nerada e, som sa vyjadrovala konkrétne, e, ale odborníci ich nazývajú nejakou prokremelskou propagandou. Takže je, je to zkrátka súčasť toho boja. E, a tá vojna sa už dneska nevedie iba tým, že po sebe vojaci strieľajú, ale tie informácie sú, sú obrovskou súčasťou toho, e, tej vojny samotnej. Takže e, asi táto strana. To je. Zároveň, čo sa týka šírenia tej, tej, tej nenávisti, ako vy v rámci teda vášho portálu, ale aj vašich sociálnych sietí vnímate tú skutočnosť, respektíve opýtam sa inak, čo podľa vás je cieľom tej nenávisti? Keď to poviem úplne vo všeobecnosti, tak myslím, že to je také postupné rozrušovanie tej spoločnosti ako takej. Presne to, že sa tu vôbec rozprávame o tom, že či sa mám báť mať ukrajinskú stúžku na ruksaku alebo že či, že či je to nebezpečné, tak akoby, že zasievať do bežných ľudí takýto strach, meniť im názory na veci a vo výsledku akoby, že spochybňovanie všetkého, čo vidia, spochybňovanie médií, spochybňovanie inštitúcií, čo nevedie k ničomu dobrému, keď, keď žijeme vo svete, kde vlastne nikomu a ničomu nedôverujeme. Tak, takže to, ak, ako by keď to prežijeme, tak je to až by rozklad tej spoločnosti, rozklad toho, že ľudia majú dôveru v ten štát, v ktorý žijú. My sa aktuálne Vyrovnávame s tým, že táto vláda, ktorá vládne teraz, má v podstate akože historické najnižšiu dôveru, aká bola. Zároveň ale to sa, sa zdá, že v prípade toho ukrajinského konfliktu sa ľudia zmobilizovali. Vy ste pred nejakými dvoma dňami, hrubý odhad, zverejnili video, kde sa venujete populizmu. Prečo ste si vybrali práve túto tému? My sa venujeme týmto témam akoby veľmi dlhodobo a rovnako sme mali dlhodobo vybranú aj tému populizmu. A aj sme ju schválne spracovali tak, aby bola použitá kedykoľvek, aj o rok, aj o dva. Čiže ten, ten poput nebol z tej aktuálnej situácie, ale povedali sme si, že je teda vhodný čas, pretože pretože častokrát vnímame, že, že, že ľudia, najmä teda mladí ľudia, e, sú nachylní dôverovať nedôveryhodným ľuďom, paradoxne. A že je, je to v podstate veľmi jednoduché. My sme, my sme vo výsledku toho videa spracovali aj do takého minútového e, TikToku. A, a tam sme uviedli iba štyri základné body, ktoré si môžu mladí ľudia všímať, e, aby boli obozretnejší. Čiže nám zkrátka príde byť, že sú to jednoduché typy, ktoré mladý človek si vie zobrať a používať, aplikovať a vyhne sa mnohým nepríjemným oklamaniam, či už od politikov alebo iných nejakých dezinformátorov a tak podobne. Viem, že medzi tie body patrilo, patrili aj príliš veľké sľuby, ktoré vznejú veľmi jednoducho a sú to zväčša veci, ktoré ľudia chcú počuť. Vedeli by ste to možno rozviesť? Pre divákov? Uh, jasné, jasné. Uh, tak my sme tam spomínali v prvom rade to, že, že nestačí iba povedať, že znížime dane, zvýšime platy uh, a zlepšíme školstvo, ale aby si tí ľudia naozaj aj odsledovali, že akým spôsobom to ten daný človek alebo politik chce spraviť a aj či ten plán je zrealizovateľný, že či zkrátka je toľko peňazí v rozpočte, či to ten štát unesie, zvládne, lebo naslúbovať horidol je veľmi jednoduché, ale potom, keď už príde na plnenie slubov, tak, tak už je to ťažšie. Čiže my sa snažíme viesť tých malých ľudí k tomu, aby naozaj počúvali s porozumením aj, aj pri politikoch a overovali si to, čo hovoria, či je to teda zrealizovateľné a, a či, či je to správne. Zároveň vy ste použili ako príklady v tom videu Marie Le Pen, ale aj Donalda Trumpa. Netrufli ste si použiť nejakého konkrétneho slovenského politika? My vo všeobecnosti sa vyhýbame akýkoľvek stranickosti a my to nazývame, že sme aj apolitickí, avšak nedá sa byť úplne apolitický, lebo riešime politické témy, ale vyhýbame sa menovaniu akýchkoľvek akýkoľ, politikov, strán a všetkému, keďže sme prítomní na školách, kde politika ako taká nepatrí. Pri zahraničnej politike robíme výnimku už len tým, že že vlastne komentujeme aj Ukrajinu a Rusko a, a, a najlepšie to človek uvidí na príklade, ale nechceme byť teda spájaný ani pozitívne, ani, ani negatívne so s žiadnymi stranami. Rozumiem. Myslíte si, že si ale dokážu z, mladí ľudia z tých napríklad bodov, ktoré ste tam vydávali, a, tak si dokážu spojiť, že toto môže byť ten politik, ktorého, ktorý napríklad aj vzbudil ich záujem a oni mu dôverujú? Verím, že áno. <laughs> Verím, že uh, um, ešte to poviem takto, že my ku videu vždy robíme aj metodické materiály uh, pre učiteľov a učiteľia vlastne absolvujú so študentami celú hodinu, kde sa o tejto téme rozprávajú hĺbšie a riešia to hĺbšie a a verím, že, že my im dávame takú nejakú základnú kostru, základné body, ktorých sa môžu držať. A už je to akoby na ich kritickom myslení, na ich vlastnom schopnosti vnímať veci a zhodnocovať si veci, aby sa potom rozhodli sami. Lebo, uh, lebo myslím, že ani nie je našou úlohou im hovoriť o žiadnom konkrétnom politikovi, či už niečo dobré alebo zlé, ale nechajte to na nich. A zaujímajú sa mladí ľudia o politiku? Na školách. Um, Myślę, że ten zaujem tam chyba. A je to aj jedna z našich motivácií, prečo, prečo tento obsah robiť. Lebo pokiaľ bude akoby neustále klesať ten záujem mladých ľudí o spoločnosť, o politiku, o to, čo sa deje okolo nich, tak to nevedie k ničomu pozitívnemu. A ten záujem skrátka treba mať. Treba mať záujem o to, čo sa deje. Treba byť schopný, keď sa deje niečo zlé, vedieť napríklad urobiť si petíciu alebo zúčastniť sa zhromaždenia a byť skrátka aktívny občan lebo, lebo to vedie k tomu, že môžeme žiť v krajine, ako si želáme my. A nie k tomu, že sme iba akoby tichý, ale väčšine nespokojný národ. Ja som si všimla takú zaujímavú vec, že nie, že mladí ľudia, ale ani dospelí ľudia vlastne nevnímajú rozdiel medzi parlamentnou demokraciou a prezidentskou demokraciou. videla som to aj v komentároch, v diskusiách na sociálnych sieťach, kde vlastne napríklad prezidentke hovorili, aby urobila toto a toto, ako keby si neuvedomovali, že u nás má hlava štátu oklieštené právomoci a nie je to napríklad ako Putin v Rúsku, alebo napríklad Joe Biden v USA, že, tá, že u nás tá demokracia proste funguje skôr na tej parlamentnej úrovni. Naražate aj vy na takéto anomálie, že ktoré si myslíte, že by mali byť nejakým zákl, nejakou základnou znalosťou, napríklad z etickej výchovy. A proste to tam nie je. Na tom vlastne stojí celý náš projekt. Že sme mali pocit, že, že ľudia nevedia základné veci o tom, ako funguje štát, ako funguje spoločnosť, aj to kritické myslenie a tak ďalej. Čiže jeden z našich úplne prvých videokurzov bol presne pred prezidentskými voľbami poslednými, kde sme vysvetlovali, aké právo moci prezident má, aké naopak nemá, lebo už vtedy to takto bolo, že, že ľudia očakávali od prezidenta alebo prezidentky niečo, čo skrátka nemôže im splniť a dať. A my si myslíme, že častokrát aj médiá informujú o udalostiach iba v zmysle, že toto sa stalo, ale nepovedia, prečo to takto je, že sa stane niečo napríklad s generálnym prokurátorom, ale opäť ľudia nevedia, čo taký prokurátor môže, nemôže, aká je jeho úloha. Čiže my sa snažíme na tieto otázky im odpovedať a prinášať tieto informácie už teda teda na strednej škole, aby keď budú aj väčší, tak si vedeli utriediť veci, ktoré sa dejú. Čiže aj nám ako médiám by ste vlastne poradili, aby sme možno viacej vysvetlovali v tých správach, aby sme si našli ten čas a naozaj vysvetlili, prečo je toto problém a prečo to Vlastne nie, nie, že nie je v poriadku, ale prečo to napríklad môže byť problematické. Chápem to správne. Um, ja rozumiem tomu, že v médiách vy fungujete v, vo veľmi rýchlom tempe a že musíte podávať informácie rýchlo um, a, a že akoby to vysvetľovanie si žiada čas čiže nie som si istá, či na to máte ako média kapacity, ale bolo by úplne fantastické, kebyže aspoň v zjednodušenej forme to tam ľudia našli, lebo, lebo akoby v dnešnej dobe tie seriózne médiá, poviem tak, že predospelých, podávajú informácie tak, akoby tí ľudia už mali byť zorientovaní v tých základoch tej témy, čo teda my vnímame, že, že sa vôbec nedeje, že častokrát aj ľudia 45, plus, 50 plus nám píšu otázky, ako som spomínala, že či teda Ukrajina už je v Európskej únii. Tak... Čo samozrejme nie je možné, lebo tá žiada síce bola podaná, ale tam je aj v tom vašom videu, ste vysvetlili niekoľko XY krokov, ktoré ešte tá krajina musí absolvovať, aby vôbec bola pripravená na to, že by ju Európska únia prijala presne tak, presne do tých tak. svojich radov. Vnímate vy aj nejaké tieto zahraničné nálady voči Slovensku v rámci zmudry? Snažíte sa aj, fokusujete sa nejakým spôsobom aj na to? Alebo riešite iba tú situáciu, ktorá je u nás a teda aktuálne ten konflikt na, medzi Ruskom, mhm. teda Ruskú agresiu smerom k, k Ukrajine? Jasné. My sa fokusujeme čisto na Slovensko. Kebyže vyvstane nejaká obrovská téma smerom na Slovensko, je to zahraničie, určite sa jej budeme venovať. Ale aktuálne máme pocit, že máme plné ruky práce s tým, aby sme nejako pokrývali to všetko, čo sa tu deje. Všetok ten informačný chaos a všetky nejasnosti, ktoré ľudia majú. Takže zatiaľ, zatiaľ sme tu. Čo by ste poradili v rámci komunikácie s blízkymi ktorí napríklad veria tým dezinformáciám. Videli sme to už pri Covide e ale vidíme to teraz, čo sa týka Ukrajiny. Vidíme to napríklad možno aj pri nejakých trestných veciach, ktoré sa, kde sa tá retorika proste tlačí aj možno politickými pákami jedným alebo druhým smerom. Ako sa v tomto zorientovať a ako komunikovať uh -huh. s tým svojim najbližším okolím, priateľmi, kamarátmi. Jasné. My sme už pred Vianocami robili video na tému, ako komunikovať s blízkymi, ktorí teda podľahli nejakým dezinformáciám, lebo sme mali pocit, že pred Vianocami to bude potrebné v mnohých rodinách a snáď ani nepoznám rodinu, kde by toto neriešili. To tak v prvom rade na upokojenie, že nie ste v tom sami. Myslím, že všetci sa s týmto potýkame. A v tom videu sme teda zúrazňovali zo pár hlavných vecí. V prvom rade aby sme sa naozaj niekam dostali s tým druhým, tak treba k tomu druhému prístupovať s rešpektom, lebo vzhľadom na to, že to náš blízky, tak môžeme snáď dôverovať tomu, že to nemyslí vôbec vzlom a stále sa nám radí. Je veľmi dôležité tam nájsť nejakú, nejaký spoločný bod. Napríklad to video sa týkalo očkovania a teda a protiočkovania. A tam sme spomínali ako príklad to, že že môžete začať diskusiu s tým, že tak snáď sa zhodneme na tom, že chceme, aby sme všetci boli zdraví. A akoby keď začneme s tým, v čom sa zhodneme, tak už je tá nálada hneď iná, ako keď okamžite ideme do nejakého protiútoku. A potom je dôležité sa veľmi veľa pýtať toho druhého e, otázky v zmysle, prečo si myslíš to, čo si myslíš, z akého zdroja si našiel túto informáciu, myslíš si, že je to dôveryhodný zdroj. A akoby tie otázky sú predsa len priateľskejšie, ako keď hneď povieme, že a to je blbosť, prečo veríš takým hlúpostiam a už vôbec teda nespadajme do nejakých osobných útokov. Takže keď sa budeme držať týchto základných vecí, je tam toho ešte viac samozrejme, ale, ale teda, niečo, čo sa zhodneme a potom sa veľa pýtať a byť aj sám pripravený mať zdroje, ktoré mu môžeme ponúknuť tomu druhému, e, tak aj to je veľmi dôležité. Ako možno ale reagovať na situáciu, kedy vlastne zistíte, že tí vaši blízky, známi, nejaké to vaše najbližšie okolie vlastne si ani neoverí tú informáciu, že je to na úrovni, že mne niekto toto povedal, niekto mi povedal, že napríklad keď sa nenechám zaočkovať, tak keď sa nechám zaočkovať, tak budem neplodná. Ale oni si ani neoveria, že či to reálne tak je, alebo nie je. Uh -huh, jasné. Tak v tom prípade opäť teda pýtať sa, na základe čoho si, si myslíš, že bude neplodná, plodná, kde, kde si našli, je to nejaká štúdia, môžeš mi ju ukázať. A tam akoby... Ešte jedna známa technika volá sa 5 krát prečo. Keď sa toho človeka päťkrát opýtam, prečo si to myslíš, tak väčšinou príde na to, že vlastne vôbec netuší. Alebo ten zdroj je nejaký veľmi pochybný. Takže, takže ak teda nechceme ísť do nejakej ostrej konfrontácie, čo väčšinou nikam nevedie, tak, tak tieto otázky sú, sú fajn. A potom Uh, je, myslím, že v pohode aj zazdieľať mu niektoré, uh, niek niektorý obsah, ktorý hovorí o tom, ako si overovať informácie. My sa snažíme napríklad to vždy dať do nejakej takej zhutnenej formy, že 5 bodov, ako si overíš, či tento zdroj je v poriadku, alebo či toto médium je v poriadku. Takže možno, že mu aj nejaký takýto typ, že, že pozri sa, tak takto si môžeš overiť uh, svoj zdroj chýba tam autor, chýba tam nejaké vydavateľstvo, evidentne to nesplňa úplne všetky, uh, všetky, parametre, takže, asi takto by som na to ja osobne išla. Je tých informácií toľko, že sa s nimi nevieme vyrovnať a prichádza k tomu tá dezinformácia, lebo boli sme, v, ako vyrástli sme v období, kedy sme informácie napríklad čerpali z knížiek po prípade z televízie. Teraz je ale tých informácií o mnoho viacej utočená nás z každej strany. Ako sa vzorientovať v tých, alebo ako možno selektovať tie informácie? Uh -huh. um, myslím si, že toto má dve roviny. Jednak rovinu nejakého psychického zdravia a nejaký psychohygieny a toho, aby sme nesedeli celý deň iba zahltení informáciami. Na to by som asi odporúčala vybrať si dva pri zdroje alebo teda média, ktoré sú mi srdcu blízke, ktorým dôverujem a ktoré sú nejako v súlade s tým, čo, že mi to neškodí a necítim sa potom vystresovanie a tak ďalej. A potom samozrejme tá tá rovina tých dezinformácií, tej dôveryhodnosti. Um, a tam si teda, lebo takto to poviem, že, že tých informácií je veľa, ale tých informácií, ktoré spĺňajú tieto základné kritéria, toho, že sú naozaj dôveryhodné a seriózne, zase až tak veľa nie je. Čiže keď si urobíme nejaký takýto základný filter, a to by som asi zhrnula do toho, že či je to médium, ktoré má nejakého jasného majiteľa a vydavateľa a je to seriózna, normálna firma, či to má známu redakciu, kde sú skutoční ľudia, ktorých mená poznám, nebo aj tam majú fotky, viem si ich vygoogliť, že sú to študovaní ľudia, normálni, existujúci, um, že používajú zdroje, ktoré uvádzajú úplne jasne a transparentne, um, tak, tak ak ako náhle budem, budem používať tieto kritéria, tak mi zostane v v slovenskom priestore iba nejakých zo pár serióznych médií, ktorým môžem dôverovať. A potom si teda môžem určiť nejaký čas počas dňa, kedy som schopný tieto médiá nejakým spôsobom sledovať a konzumovať, bez toho, aby som sa z toho už úplne zbláznil. Máte reakcie napríklad aj na to, že či ľudia skôr reagujú na správy, ktoré k nim prichádzajú v priebehu dňa, alebo skôr preferujú napríklad nejaký časový úsek, že buď ráno pri káve alebo večer, keď prídu domov a napríklad pri večeri, že možno to porovnanie s tou mladou generáciou, že čo napríklad uprednostňuje ona. Pýtam sa to aj preto, lebo sa hovorí, že mladí ľudia sa dokážu sústrediť podstatne kratšie mhm. ako staršia generácia napríklad. Uh -huh. uh, myslím si, že veľa zmenili notifikácie v mobiloch a od, odkedy niečo takéto je zo strany médií, tak v podstate tí mladí ľudia prijímajú novinky non-stop. Keď sa niečo stane, tak to okamžite majú v telefóne, čo opäť môže veľmi negatívne vplývať na to nejakú psychickú pohodu a mentálne zdravie. Um, ale ale už ako by sme vo fáze, kedy aj starší ľudia majú telefóny a sú tým rovnako zahltení, takže, takže neviem, že či opäť, že či je tam nejaký generačný rozdiel. Jedine verím tomu, že, že boli pokojnejší tí ľudia kedysi pred tým, ako boli smartfóny a, a pred tým, ako boli všetky médiá, v online, ale mali sme iba tie noviny, ktoré sme teda ráno otvorili, prečítali a ďalej sme žili svoj život bez nejakého neustáleho návalu tých, tých noviniek, obzvlášť teda v časoch, ako, ako máme dnes, kedy uh, ja sama už pociťujem jemnú úzkosť z toho, keď mi pipne notifikácia, že čo sa zase stalo. Uh, takže asi takto by som to zhrnula. Zároveň, na si vyberáte, vyber, akým spôsobom si vyberáte témy? Orientujete sa aj konkrétne podľa, podľa toho dopytu, ktorý prichádza od ľudí, ktorí vás sledujú? Určite, určite. Jedna, jedna, časť sú teda správy alebo komentáre, ktoré nám ľudia píšu, a keď sa pýtajú na konkrétne otázky. A ďalšia časť sú potom tým, že my sme prítomní na školách, tak sú učitelia a zase ich nejaké otázky a témy, ktoré považujú za dôležité. A potom ďalšia časť je to, že sledujem napríklad najčítanejšie články na iných médiách alebo to, čo je aktuálne najvyhľadávanejšie vo všeobecnosti a venujem sa teda potom tej téme. Hm, zároveň, ako reagujú učitelia na, na, na prinášanie týchto tém? Keď teda absolvujete kurzy na školách. Uhum. My zatiaľ učiteľom ponúkame vo veľkej miere hlavne také akoby evergreen témy, teda niečo také dlhodobejšie, čo môžu používať. Tieto aktuálne témy testujeme iba tak veľmi opatrne. Je určitá skupina učiteľov, ktorá to veľmi oceňuje, lebo oni samozrejme tým, ako sú zahltení byrokraciou a, a osnovami a, a všetkými týmito vecami nemajú úplne šancu reagovať na aktuálne témy, takže by si pripravili teraz nejaký materiál spoľahlivý. Takže je skupina, ktorá to veľmi oceňuje. A potom sú, sú učitelia, ktorí sa neradí venujú takýmto témam. Majú pocit, že to patrí skôr do rodiny ako do školy, čo nám nezostáva nič ako to rešpektovať. Takže, takže pre tých zase máme také akoby, že všeobecnejšie vzdelávacie kurzy, ktoré môžu použiť kedykoľvek a netýkajú sa ničoho takého horlivého a palčivého, ako keď sa niečo aktuálne deje. Vieme však, že konšpiráciám a dezinformáciám sa darí aj v tom pedagogickom prostredí, aj medzi pedagógmi. Čo s tým? My sme sami vytvorili viacero videí pre učiteľov vyslovene o tom, ako vyučovať kritické myslenie a ako sa tejto téme venovať. A vďaka Bohu je o to celkom záujem. Samozrejme, nikdy nezachytíme úplne všetkých a niektorých ani zrejme nikdy nezmeníme. Ale, ale vôbec by som to nevidela tak zle z našej skúsenosti. Sú to naozaj tisíce učiteľov, ktorí o to prejavujú záujem, ktorí sa tejto téme venujú a častokrát sa jej venujú akoby na úkor e, vlastného voľného času, že naozaj cítiť ten záujem z ich strany. Takže my sa im snažíme pomáhať v tom, že im tie materiály ponúkame, e, snažíme sa ich teda robiť e, tak, aby oni už akoby ani prstom nemuseli pohnúť, aj tie metodické materiály, že z teba zoberú, použijú to na hodine a, a veríme teda, že, že aspoň toto im, im uľahčí tú, tú cestu a, a s tým zvyškom. Asi toľko. Zároveň dá sa naučiť dospelého človeka kritickému mysleniu, keď napríklad je to z tej generácie predchádzajúcej, ktorá má teraz možno 50, možno cez 50 a ten vzdelávací systém bol založený na skôr na memorovaní informácií ako na ich pochopení. Určite sa dá, lebo uh, je ja to teda vnímam tak, že sú tam základné princípy, ktoré pochopí rovnako malé dieťa ako aj starší človek. Pri starších ľuďoch je jediný teda nie jediný, ale najhlavnejší problém, ktorý vnímam to, že by si museli akoby uznať chybu uh, alebo otvoriť sa tomu skôr tak akoby osobne a skôr tak psychicky si priznať, že dobre, uh, asi som to doteraz nerobil alebo nerobila správne, ale tie samotné kroky pri, pri tom aplikovaní nejakej základnej mediálnej gramotnosti sú veľmi jednoduché uh, a verím, že to zvládne absolútne každý. Zároveň ešte možno taká záverečná, záverečná otázka. Je záujem e, o túto tému v rámci toho školského prostredia je záujem skôr od tých mladších pedagógov alebo od tých starších? Paradoxne, nedá sa to vôbec vekovo nejako rozdeliť. E, robili sme si cieľene nepresne aj štatistiky u nás interne, že či tam uvidíme nejaký vzorec, e, ale nie je tam žiaden. Takže to znamená, že vlastne naozaj nezávisí od veku, od pohlavia od regiónu, lebo my sme všade od Bratislavy až po Sninu, aj v malých dedinkách a všade sa nájdu učiteľia, ktorú, ktorí sú tomu otvorení, ktorí sú otvorení nejakým inováciám a aj teda tejto téme samotnej, vďaka Bohu. Máte vy ako organizácia podporu napríklad aj z ministerstva školstva? S ministerstvom školstva sme sa viackrát snažili spojiť, ale bohužiaľ tam to úplne nevyšlo. Čo ma úplne čo? rozumiem, že, že, boli, že boli zahltení najskôr počas koronakrízy nejakými zásadnými zmenami, ktoré museli vykonať v priebehu veľmi krátkeho času ale vďaka Bohu sme dostali viackrát grantovú podporu z iných ministerstiev, takže vôbec to nie je tak, že by to štát nepodporoval, ale konkrétne teda s ministerstvom školstva sa to nepodarilo. Spolupracujeme so štátnym pedagogickým ústavom, takže, takže aspoň nejaká forma spolupráce tam je. Reagovalo na vás vôbec nejakým spôsobom ministerstvo školstva, že máte nejaký prísľub, že sa s vami možno stretnú do budúcnosti, alebo... Verím tomu, že do budúcnosti sa to podarí. Aktuálne to, pokiaľ viem, nie je nejako na stole, že by sme mali konkrétne dátumy. Ale určite to nie je tak, že by tam boli nejaké zásadné prekážky. My to vnímame tak, že boli zkrátka iba zahltení všetkým, čo museli riešiť. Máme pred sebou, čo sa týka nejakej aj internetovej gramotnosti, aj kritického myslenia. Máme pred sebou ešte dlhú cestu ako spoločnosť. Obávam sa, že áno, ale zároveň verím tak optimisticky, že, um, že sa dejú kroky, ktoré, ktoré už nás nepustia potom späť. Že skrátka sa naozaj hýbeme dopredu a možno, že to pôjde pomaly, ale, ale už naozaj isto a, a dosi, dosiahneme naozaj vysoké, um, vysoké povedomie v týchto témach pri širokej verejnosti. Ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť na našom štúdiu a teda lúčim sa s Martinou Bolibruchovou zo Zmudry. Ďakujem veľmi pekne.